Dobre, sekundu. Povedz si kedykoľvek chceš stop. Stop. Môže byť táto, alebo chceš hovoriť niekoľko doprava, doľava? Doleva. Táto? Mhm. OK. Zapamätáš si ju? Jo. Dám mu naspäť a predstav si, že máš v ruke hraciu kocku klasickú so 6 číslami. Hoď ňou. Aké číslo ti padlo? 9. Hej, máš 6 čísel, ale padlo ti 9. Skvelé. Jo. Výborný začiatok, skúsime ešte raz, preto to skúšame, dobre? Aké číslo ti padlo? 4. 4, výborne. Dobre, vystali mi 4 karty, dúfam, že tam tvoja karta nie je medzi nimi. Není. OK, teraz tu mám zase kôpku 1, 2, 3, 4, 5, 6. Číslo, ktoré hodíš v tej kôpke je tvoja karta, čiže ešte raz 1, 2, 3, 4, 5, 6, hoď číslo. Aké 1. 1, čiže v prvej kôpke, nie je v druhej, nie je v tretej, nie je v štvrtej, ani v piatej, hej, ani v šiestej. Je v kôpke číslo 1, to si povedal ty, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dúfam, že to nie je jedna z týchto. OK, posledné hodenie. Číslo, ktoré ti padne, je tvoja karta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hoci kockou. 1. Opäť? Je tam. Je tam? Je tam. Výborne. Dobre.